Energetické gely patria do suplementácie každého vytrvalostného športovca a práve sú vhodné pre tých, ktorí sa pohybujú vo vysokých intenzitách alebo tí, ktorí majú nejaké dlhé tréningy alebo preteky 3, 4, 5 hodinové. Tieto veci sú veľmi žiadané aj medzi amatérmi práve pre ich zloženie. Jedine tento gel Endurance má v sebe až 45 gramov sacharidov, čo nemá skoro žiadny na trhu. Väčšina konkurenčných gelov sú len 20 gramovky, ale tento má raz toľko a za oveľa lepšiu cenu. Táto značka Endurance momentálne spolupracuje s profi tímom cyklistickým Israel Premier Tech, takže už len samotný fakt, že tieto veci užívajú profesionáli, radí tento výrobok medzi favoritov pri výbere gélov. V našej ponuke máme takúto vynikajúcu vec, mňa to tiež veľmi zaujalo, je to litrový gél za excelentnú cenu a poviem vám, prečo je vhodný. Vynikajúce je na tom to, že dáte si do takéto náplni až 2 sáčky. 2 sáčky vám tam vojdu. Čiže nemusíte tie sáčky zahadzovať niekde do priekopy, nie ste z toho polepení, absolútne. Máte vynikajúcu cenu, je tam cena zvýhodnená a máte tam takýto ešte uzáver, čiže si môžete chlipnúť toho gélu priebehu nejakého výkonu, koľko chcete, nemusíte vypiť celý gel a keď máte napríklad dlhý tréning, tak dáte si takéto 2 náplne a máte tam vlastne 4 gély v 2 takýchto náplniach. V našej ponuke máme gely pomarančové, a takéto náplne si môžete zakúpiť aj osobitne. Trošku som strátil hlas, sa ospravedlňujem, ale verím, že to video pozrite až do konca. Čiže stačí úplne jednoducho si naplníte, vám teraz tu ukážem, hej, na ukážke, naplníte si tento gel doplná, hej, si naplníte a stačí ho len zašrubovať. Nebude to vám pretekať, stačí to potom otvoriť a môžete si z toho chlipnúť, zapiť s ňonťakom, idete ďalej. Super vecička. Nepreteká to, nelepí sa to. Keď idete na bicykli, máte to v drese, vzadu, v zadnom vrecku. Keď idete na turistiku, dáte si to do váčku, prípadne do batohu, alebo už ako vám vyhovuje. Takže toto je úplná paráda. Takéto balenie máte za exkluzívnu cenu. Litrový gel Endurance, ak tu máte takúto náplň za super cenu. Pod týmto videom bude odkaz. Ide teplo a vydávame stále viac cyklistických nadšencov, ktorí jazdia naozaj dlhé tréningy, takže takýto Endurance gel môžete si zakúpiť litrové balenie, k tomu takúto náplň alebo malé balenie. A poviem vám ešte jednu vec, gely treba užívať aj počas tréningu. Nemôžete čakať, že vám gel zaberie, keď na ňo telo nie je zvyknuté. Takže treba si ho vyskúšať na tréningu, pretože sa môže stať, že si ho budete odkladať na pretek a na preteku vám bude robiť ťažkosti, lebo telo si na to ešte nenavyklo, vás môže nafúkovať, môžete mať krče, alebo sa môžete z toho normálne posrať. Hej? Takže určite by som si skúsil gel na tréningoch a potom v preteku viete, ako ten gel vám zaberá, že vám nespôsobuje žiadne ťažkosti a môžete si ho potom dať normálne aj v Ačkový pretek, aby ste bojovali o popredné umiestnenia. Kamaráti, čaute, zdraví vás Martin, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov a my ideme sa trošku liečiť, aspoň ja sa liečím, pretože trošičku ma chytilo hrdlo. Ahojte, opatrujte sa a buďte zdraví.